Čože? Radio Bunker? You can't judge an apple by looking at a bee. Can't judge a honey by looking at a tree. You can't judge a donut. Dámy a páni, príjemný dobrý večer. Vítajte na koncerte pre Johna Dopieru na Malom Dobrofeste 2015. Thank you.
sa volá Billy Jones, on je z Texasu. Bol na Dobrofeste dvakrát v roku 1999-2001. Ale vtedy ešte hral na kontrabas a spieval s americkou spievačkou Will Meningovou, ktorá v tom čase pôsobila v Nemecku. Am I right? Right. Yeah. Right. A v Trnave si padol do oka s domácimi muzikantami, nechcem ukazovať prstom, neboli to všetci, ale bol tam, Roman tam už bol. A potom vystúpil s country tímom a predtým je tuším aj s Blue Landom 2002-2003 už ako spevák a gitarista. A hovoril, že nikde na svete nemajú takú dobrú výčku ako v Trnave. Je tak? Dobre, teraz bol, Willy bol, niekoľko rokov bol znova v Amerike, vrátil sa domov, teda vrátil sa do Nemecka, tam teraz momentálne pôsobí, ale kontakty s Trnavou nestratil a preto tu má s trnavskou kapelou, to je Willy Jones Band! A teraz si predstavte, nevystupuje len v Trnave, ale vystupujú spoločne v Nemecku, v Čechách, na Slovensku, spoločne nahrali, nakrútili takéto CDčko, volá sa to Hands of Time. Je ako ruky času, to hovoria takí zelení ľudia. Billy tu má napísaných, teda zložil, mali tam 11 skladieb, z toho 6 zložil Billy a jednu dokonca spravil spolu s týmto pánom, s gitaristom. Mám pravdu? Takže, Papa Joe. Dobre, už som to dokecal, jasná vec. Poprosím asistentky. It's official. Takže dámy a páni, ja viem, že teraz nám závidíte. Jasné, to je originál Dobrovička. It's original. Historická chvíľa. 5, 4, 3, a máme tu pár... Áno, ale my tu máme pár dva. Na zdravie. Ja som úplne hlupák, zabudol som krstného tátka zavolať. Pavol Tomášovič z mesta, ktoré mesto podporilo aj túto akciu a predtým robilo aj Dobrofest. Takže, pali! Keďže Dobrofest vždy aj tento večer bol z lásky k dobru a k Dobrofestu a napriek 7 rokom postu tí, čo mali lásku, splodili aj tento večer, tak z lásky k Dobrofestu sa splodilo aj toto CDčko a príjmite ho z lásky, aby Dobrofest vždy ostal v nás. Dámy a páni, ja želám tomuto CDčku a ich muzike, celej kapele, aby ešte dlho boli potešením našich uší i duší. Hands of Time! Willy Jones Band! One more thing. What? Some special thing. Oh, yeah. I have to open it now? Okay. Musím to otvoriť teraz pred nami, pred vami. Čo to je? It's beautiful paper. Überraschu. Wow, thank you. It's nice. Thank you so much. Thank you, Vivian. So, on with the show. What's next? Okay, here's another song on our new CD. Roman Ubersets, please translate what I'm saying. Say it, what I said, but in the Slovak language. Thank you.
Že je to skladba z nového CD, má to, kedysi sme to volali Blue and Widow, potom to Willy premenoval na Closer to the Glow a zložil to s pánom, ktorý im zložil veľa pekných vecí a volá sa Ingo Sanofen, tak ho zdravíme volať jedno. Ingo, to Nürnberg? Munich, tak Isaac Mnichove. Tak Ingo, do Mnichova, Blue and Widow. Somewhere.